Ja nezradím svojich kolegov. Budem pri nich stáť a bojovať. Budete za to exemplárne potrestaní, je vám to jasné? Najjasnejšie. Inak toto by bola pekná detská izba. Čo myslíš? Myslíš pre babetko? Ty so mnou nechceš mať deti? Už tak, kuchár, podaj hlásenie. Generál major nadplukovník, všetko prebehlo v poriadku. Pochytali sme všetkých pašeráčikov do nohy. Dostanem infarkt, jak môj otec. Ne, nechajte. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.